Čaute, pozdravujem z Popradu, ale čo je dôležité, že mám takú nehudobnú vec, ale každý boží deň za posledný mesiac alebo dva mi vyvolávajú nejakí špekulanti, ktorí mi rozprávajú o investíciách a či mám hento, či mám toto, či mám tamto. Akože OK, ale polovica z nich sú, že dajme tomu, že celkom slušní a druhá polovica sú takí, že ja neviem, či sú dogabaní alebo sú našlapaní niečím, ale hrá tam hudba a on začne: dobre, pán Skoske, a ja by som mal na vás takú ponuku, ktorá vás posadí. A ja už akože adrenalín, lebo toto sa deje každý jeden deň, som už fakt, že extrémne nasraný. A ja im len hovorím, že kámo, nevolajte mi, zablokujte ma, a tak sú drzí a ešte aj ženy niektoré a tak sa urážajú, keď im poviem, že nie a že a ne skončiť ten telefonát. Ja už skladám a chcem teda akože slušne skončiť ten hovor. No a ešte to a už potom akože naozaj mi stúpne ten tlak a poviem: viete čo, vy ste akože nemtaví alebo čo? Nerozumiete, že sa s vami nechcem baviť? No ale, čiže akože reálne musím, že natvrdo to pipnúť, zložiť a zablokovať. Napriek tomu, ja neviem, čo je to za ľudí. Každý jeden deň niekto mi volá a rieši so mnou toto. Povedzte mi, či sa to deje aj vám, či je to normálne, či to tu fakt nevie niekto im klepnúť po prstoch, alebo to nejako regulovať, zrušiť, zakázať, lebo toto sú asi tie pyramídy, schémy, neviem. Ale akože už som fakt vytočený a fakt ma to otravuje. Tak dajte vedieť do komentu, že či sa to deje aj vám, ako to riešite, a idem sa chystať na žurku.